No a tunak máme vlastne ostenia, sme vytiahli hore, potrebovali sme tam dať tepelnú izoláciu, ale aj nejako zase vzduchotesnosť, napojenie na krokvy a tak spraviť. Takže tam máme konopný betón, ktorý zatiaľ máme takýto pohľadový. Ale uvidíme, že teda, keď sa to tu bude užívať, že či sa z neho nebude droliť. A na druhej strane to máme tiež. A tam sme vlastne ten priestor urobili takým spôsobom, že sme ho zateplili a využili až ponad odašie domu. A vlastne všetky tieto polia budú nejakým spôsobom využité, že buď tam bude zasunutá postielka, alebo tam bude skrinka, alebo tam bude šatník. Že vlastne aj ten špic toho sa dá nejakým spôsobom kreatívne a funkčne využiť a určite je príjemnejšie aj na využitie na ten šatník, že mať v takomto rohu nejak odložené takéto detské oblečko, ako robiť v takomto priestore nejakú ďalšiu skriňu navyše. Takže toto bolo taká, bolo to tiež komplikácia, ale videli sme to aj na iných domoch a sme sa rozhodli, že to chceme a sme radi, že to máme. A tam ešte ale ten konopný betón je isté, že budeme musieť nejakým spôsobom niečím prekryť, pretože vlastne tam tá hrana toho, ona by sa vlastne obila, lebo to nie je dostatočne pevné. Takže tam zrejme príde nejaká drevená doska alebo proste niečo, čím to prekryjeme. Takže tak, no a vlastne pri celom tom priestore, jak sme to robili, tak sme sa snažili v každom kroku do určitej miery zapojiť v tom deti, aby oni mohli ako cítiť to prepojenie s tým a že to vlastne pre nich, že ja tu nebudem sa nejak namáhať zbytočne pre niečo, čo oni k tomu nepriložia ruku a nebudú potom cítiť s tým takéto prepojenie, že je to ich. No a teraz to budeme využívať ako jeden veľký priestor, najbližší pol rok, možno viac. A deti, hlavne tínedžeri, ktorí budú chcieť mať svoje izbičky, tak máme nejaké škice, že ako by sa to dalo, čavoci, že ako by sa to dalo nadeliť a vlastne deti si to budú už potom musieť sami aj steny urobiť a tak a niečo im s tým pomôžem, ale bude to na nich, aby vlastne aj mohli týmto spôsobom participovať na tom, aby to ozaj mohli považovať, že to je ich priestor, že to nie je, že niekto to urobil pre nich, ale že oni si to urobili pre seba. Takže tak, naše podkrovie a vidíme sa na budúce. Čauko. Tady je naša stará stresová.